Volám sa František Lučák, navštevoval som základnú školu na Kožuchovej ulici. No a práve som zabudol, čo vám povedať. Ako ste sa dostali k športu? Od koľkých rokov ste športovali? Ja som vlastne od malička bol. Otec je volejbalista, bral do športovej haly a malička ma privedol k športu. Začal som s basketbalom v Spišskej Novej Vsi pod vedením Mariana Jasenčáka. Postupne som zmenil tým, zmenil šport. Odišiel som aj na strednú školu preč a zmenil som šport na volejbal. Dobre, otázka taká, čo vám šport dáva? Určite hrozne veľa priateľov, spoznal som svet a materiálne zabezpečenie. A na druhej strane, čo vám šport zobral? Voľný čas a rodinu. Myslíte si, že dnešným deťom šport vyplňa voľný čas? Tak určite niektorí málo, ale dneska je trošku iná doba a orientuje sa to viac možno na techniku ako na šport. Máte vy vôbec voľný čas? Málo. Niekedy po cigarete, alkohole, droga? Všetko som skúsil okrem drog. A myslíte si, že ide dokopy šport a cigarety, alkohol a také iné? No ja si som názor, že to je každého osobná vec. Ale neodsudzujem to, pretože nemyslím si, že to má veľký vplyv na výkonnosť v malej... Myslím si, že to nemá vplyv na výkonnosť v malej miere alkohol a cigarety. Chcete niečo bývalým spolužiakom z Kožuchovej odkázať? No možno by som ich rád videl, ale neviem, či by som ich spoznal. Ďakujem vám pekne.